Judita Lašáková. Európska únia pochybila v dialógu s Ruskom. Bude Fico sprostredkovateľom mieru? Aké sú 3 základné pravidlá pre dialóg? Ja súhlasím v tom, že to bola strategická chyba zo strany Ruska. Na druhej strane my sme ako Európska únia nerobili to, čo pri vedení dialógu robiť máme. Pretože dialóg má 3 základné pravidlá. My musíme počúvať, my musíme rozumieť tomu, čo ten a prečo to ten druhý hovorí a musíme rešpektovať jeho názor. My nemusíme s ním súhlasiť. Tak ako sme nemuseli nikdy súhlasiť s Ruskou federáciou, ale my sme ju nikdy nepočúvali. A potom nakoniec to vyústilo k tomu, že Ruská federácia napadla Ukrajinu, s čím čo nikto nikdy nepopieral. To nebola jediná veľmoc, ktorá strategicky napadla nejakú krajinu. Ale s čím neviem súhlasiť, je presne to, že či ten Robert Fico niečo vybavil, alebo nie. Tak sa skúsme na to pozrieť sa na časovú os. 4. mája sa v Jerevane porozpráva Robert Fico a Volodymyr Zelenský. 9. mája odíde Robert Fico do Moskvy, kam nikto iný nechcel ísť, išiel tam sám a porozprával sa s Vladimírom Putinom. Europoslankyňa Judita Lašáková hovorila o 3 veciach, ktoré Európska únia neurobila premiér na Ukrajine. My musíme počúvať, my musíme rozumieť tomu, čo a prečo ten druhý hovorí. A musíme rešpektovať jeho názor. Nemusíme s ním súhlasiť, tak ako sme nemuseli nikdy súhlasiť s Ruskou federáciou. A 11. mája na zasadnutí Rady EÚ, teda tam, kde sa stretávajú ministri zahraničných vecí, vystúpil minister 11. mája, čiže 2 dni potom, ako sa Robert Fico vrátil. Vystúpi minister zahraničných vecí Ukrajiny, informuje svojich partnerov, že teda ostave na boisku a vyzve Európsku úniu k otvoreniu komunikačného kanála s Ruskou federáciou ako nejakého doplnkového komunikačného kanála popri USA. Takže môžeme si domýšľať, môžeme toto brať ako hotovú vec, ale len to naozaj Vy hovoríte, že tieto 3 veci spolu súvisia. Ja som kontaktovala nášho veľvyslanca pri EÚ, pána Juraja Nociara. Pán Nociar, je to pravda? Áno, odznelo to tam. Čiže minister zahraničných vecí Ukrajiny vyzýva Európsku úniu k tomu, aby sme otvorili ten komunikačný kanál. Len sme ju nikdy nepočúvali. Uviedla Lašáková s tým, že práve toto viedlo k napadnutiu Ukrajiny zo strany Ruska. Naozaj premiér nič nevybavil. Odmieta, že premiér Robert Fico v Moskve nič nevybavil. Stačí si podľa nej pozrieť časovú os. 4. mája sa v Jerevane rozprávali Robert Fico a Volodymyr Zelenský. 9. mája odišiel Robert Fico do Moskvy, kam nikto iný nechcel ísť. Išiel tam sám, porozprával sa s Putinom. Vzťahy nejaké už začali a postupne sa budujú, takže musí byť niekto, kto dokáže tých 2, nechcem zrovna povedať, že ješitných mužov, ktorí musia nejakým spôsobom, ako keby to pávie perie, pomaly stiahnuť. Čiže niekto musí byť ten, kto bude postupne tie hrany obrusovať. A toto si myslím, že Robert Fico dosiahol a dosiahol to práve svojou vytrvalosťou, tým, že od začiatku sme ten konflikt odsúdili, od začiatku sme povedali, že sa to nemalo takto stať, ale od začiatku hovoríme o mieri. Čiže my ten náš názor nemeníme. Preto sme pre obidve strany priateľný partner a myslím si, že potom, čo Robert Fico kritizoval útok Donalda Trumpa na Venezuelu a napriek tomu ho Donald Trump, alebo možno práve preto prijal, lebo aj Donald Trump má rád, keď niekto povie svoj názor nahlas, tak myslím si, že Robert Fico je na to ideálny. A 11. mája na zasadnutí Rady Európskej únie, teda tam, kde sa stretávajú ministri zahraničných vecí, vystúpil minister zahraničných vecí Ukrajiny. Pripomenula Lašáková s tým, že minister zahraničných vecí Ukrajiny 2 dni po návrate premiéra Fica informoval partnerov o stave na boisku a vyzval Európsku úniu na otvorenie komunikačného kanála
s Ruskou federáciou ako doplnkového komunikačného kanálu popri USA. Spomenula aj fínskeho prezidenta, ktorý vníma zastavenie obchodu s Ruskou federáciou. Samotný veľvyslanec Fínska nám na výbore rozprával o tom, že ako náhle padla železná opona, obchod sa rozvinul. Presne to, kvôli čomu bola Európska únia založená. Teraz sa opäť zastavil. Toto je to, čo si diplomat môže dovoliť povedať bez toho, aby k tomu dával akékoľvek vysvetlenie, skonštatovala europoslankyňa. Fico ako sprostredkovateľ mieru. Podľa nej bieloruské a poľské obyvateľstvo donútilo poľskú stranu otvoriť niekoľko hraničných prechodov, lebo už chcelo mať späť obchod. A teraz sa nachádzame v roku 2026, keď všetky strany už majú veľmi silné reči, jednak smerom do zahraničia, jednak smerom k svojim voličom. A kto z nich ustúpi? Kto bude ten, kto urobí ústupový krok, pýta sa Lašáková smerom k politikom. Podľa nej musí prísť niekto, komu budú dôverovať obe strany. A to je Robert Fico, pretože ako jediný predseda vlády v Európskej únii viedol rokovania s ukrajinskou vládou, čiže tam sa už začali budovať vzťahy, ktoré sa postupne rozvíjajú. Musí teda prísť niekto, kto dokáže tých dvoch, nechcem zrovna povedať, že ješitných mužov postupne upokojiť. Čiže niekto musí byť ten, kto bude tie hrany postupne obrusovať. A myslím si, že Robert Fico to dosiahol práve svojou vytrvalosťou. Tým, že od začiatku sme tento konflikt odsúdili, od začiatku sme povedali, že sa to nemalo takto stať, ale od začiatku hovoríme o miery. Uzavrela Lašáková. Čo si o tomto myslíte? Mal by Robert Fico prijať túto svetovú rolu? Zdá sa vám, že Fico je adept, ktorý by bol na túto situáciu potrebný? Zanechajte nám váš komentár. Ďakujeme vám.